Dobré ránko, zdravím vás priatelia, Milanský Norbert z Londýna vás zdraví. Krásny deň vám prajem. Škoda, lebo mi nejde live na Facebooku, lebo väčšinou som tam práve, ale tu musím robiť live, ja si to i tak stiahnem a potom to dám na Facebook aj na YouTube. Ale čo som si všimol tu na v Londýne, čo sa robí už posledný týždeň, a je to naozaj pravda, ja som myslel, že to je hlúposť, ale naozaj je to pravda. A čo sa týka minulý rok, keď viete, som rozprával o tom 5G, sme rozprávali o tom, že čo to je. A posledný týždeň, čo sledujem tu na v Londýne, večer 8-9 hodín, ľudia tu narobia s tými káblami, čo nikdy predtým, dlhé roky žijem tu na v Anglicku, dlhé roky žijem tu na, som nevidel, že by oni pracovali, títo ľudia, ktorí robia pevné linky, alebo tí, ktorí inštalujú tieto internety, hej, ktoré robia home internet, som ich nevidel, že by robili večer o 7 alebo 8. A teraz ich vidím. Teraz ich vidno, všade ich vidno večer o 7, 8. Takže to, čo bolo povedané minulý rok, tak to je naozaj pravda. Určite máte výpadky internetu, alebo ten Messenger, sem tam vám vypadne Instagram, hej. Je to pravda. Je to pravda, takže 5G tu na, oni potajomky si robia, hej. Takže toto všetko, čo sa rozprávalo minulý rok, je určite pravda. Určite je naozaj pravda, že oni toto 5G chcú použiť. 5G je to, že bude silnejšia sieť, je to rýchlejší internet, ale neviem, že, lebo dosť veľa ľudí hovorí o tom 5G, že to ten signál a tá, že nás to bude ožarovať a že bude mať to nejaký dopadok na ľudí. Neviem, možno, že to na tom budú pracovať a možno, že kvôli tomu aj tá vakcína, že nás očkujú, neviem. Nemám to potvrdené, nemôžem povedať, ale to, čo môžem potvrdiť, takže naozaj robia to 5G tu na v Londýne, už celý týždeň to sledujem a vidím, že títo ľudia naozaj tu nás hrajú s tými kablikami, hej, čo mohli ste ich vidieť, hej, napríklad do 3, hej, ale že by o 7 večer, o 8 večera, že by sa hrali s kablikami, to nie. Toto tu nebolo, ale toto je teraz. Keď budem najbližšie, že keď tak budem vonku a uvidím ich niekde, lebo oni to robia, oni to majú rozhodené, že jeden týždeň tam to robia, potom jeden týždeň tam to robia, hej, takže po celom Anglicku to bude. Záleží, v akej štvrti žijete, takže oni to budú mať rozhodené. A naozaj to 5G, oni to montujú, oni naozaj to robia. Takže nie je to, že nejaký sen alebo dačo, ale naozaj to robia. To 5G, oni to naozaj montujú. Neviem, aký to bude mať dopad na ľudstvo, alebo neviem. Neviem, čo to bude ďalej. Dáme sa prekvapiť. A tie rúška, ja som včera otvoril jedno nové rúško, ne? Som pozeral na to a hovorím, že tam nebolo, ne? Nič také som tam nenašiel. Ale žena moja potom otvorila ďalšie rúška, aj deti, čo mali doma, tak ona to Hilda celé roztrhala a otvorila. A sme sa pozreli celkom vnútri, že jak to je, sme to mali preto kamerkou, Hilda to zväčšila, žena moja to zväčšila a naozaj tam niečo je. Naozaj sa to hýbe, naozaj tam je to ten černý, jak vlas to vyzerá, tak jak černý vlas, ale naozaj to tam bolo, ty vole. Ja som bol v šoku, takže ľudia, ktorí dávajú informácie na tej sociálnej siete a ukazujú, tak je to pravda, naozaj je to pravda. Je to naozaj pravda. Preto ja používam tieto rúška, lebo viete, že tu na v Londýne nie sú povinné, aj keď napriek tomu, že tu bol, že sme boli ohrození, že v 5. zóne nie sú povinné. Ja používam tieto rúška, ktoré sú pletené, hej. Ja nepoužívam tie lekárske, ale tieto, hej, tieto rúška používam ja, hej. Počkaj, tak vám ukážem, hej. Tak to vyzerá lepšie. Tu je 100% kotón a som to sledoval, tak tam nič nebolo. Mám toho dosť, ja. Ale je to sila, fakt. Je to sila. A dokonca mi volali ľudia zo Slovenska, že to aj v tých šparátkach sú, čo vám dávajú do nosa. Čo vám šprtajú pravidelne každý týždeň na Slovensku do nosa. Ja, čo som tu na, odkedy je ten COVID, ešte ani raz ma nikto netestoval. Nikto. Ani mňa, ani moje deti, ani moju ženu. Nikto. Absolútne v Londýne nás nikto netestoval.
absolútne. Ešte ani raz. Nikto sa mi nešparal do nosa, nikto, absolútne. Neviem, čo bude ďalej, dáme sa prekvapiť, no, dáme sa prekvapiť. Preto robím živé vysielanie tu, alebo na Facebooku nemôžem. A ja tento vstup si stiahnem, takže... A to dám tam. Na Facebook si to dám. Takže dávajte pozor a... Neviem, sledujte to, sledujte fakt naozaj. Lebo neviem, o čo tu ide. Nechcem nikoho strašiť. Ale každý je dospelý človek. Každý vie počítať, hej, porátať si, že čo je 1 plus 1, hej, koľko to je. Ale naozaj, ja som to včera otvoril, jedno, fakt ja čo som otvoril, ja som proste to otvoril a ale Hilda otvorila a zároveň aj roztrhala, proste hľadala pod tou lupou a normálne pod tou kamerou, hej, ona si to zväčšila a ona hľadala pod tým a naozaj tam našla, ja som bol v šoku, hovorím, ty vole, a že fakt tam to je. A že človek, že by to mal dýchať, viete, to sa nadýcháš a to ti vôjde do krku alebo do plúc, vieš, tak nie je to sranda, no, takže... Nechcem nikoho strašiť, ale na Slovensku to je hrúza tam. Čo vy máte na tom Slovensku, to je katastrofa. No. Tu nenosíme rúška, nemusíme. Hovorím, že je povinné, keď ideš do obchodu alebo u lekára, aj vtedy je povinné si dať rúško. Ale ináč, ja toľko rúška mám, že to môžem predávať. No, toto tiež také. Tiež také pekné, že ja mám také rúška. Ja nenosím tie lekárske a som aj rád, že ich nenosím. Sila fakt ľudia, no. Nechcem nikoho strašiť, každý je dospelý človek, no. Každý je dospelý človek, nechcem nikoho strašiť. Ale 5G tu robia. Robia toto 5G, robia, montujú, po tajmeho robia, večer robia. Tu na v Londýne robia, nikdy tu neboli vonka chlapci, že by to robili. Viem, že robili to cez deň, ale teraz tento týždeň, čo sledujem, tak oni to robia normálne, montujú, otvorené pod lupami, majú tam vlastne tie reflektory, také silnejšie reflektory. No škoda, že som to nenatočil, lebo som bol v robote. Škoda, že som to nenatočil, taká partia tam boli, asi 6-7 ľudí tam bolo. A oni to robilo na, no, presne na mojej ulici sa to robilo a bolo to tak, že ste videli také skupinky, hej, na mojej ulici, tu bolo nejaká skupinka, tam, hej, a že viacerí to robili a hovorím, oni takto po tajme robia na tom 5G, takže ten 5G tu naozaj bude, naozaj sa montuje to 5G. Najbližšie, keď budem niekde tak, že večer, a že keď náhodou vidím tu na v tejto ary, kde ja sa pohybujem, tak ja vám to aj natočím. Dobre, ľudkovia moji, bach sa stupen tu menge. Takže dávajte pozor na to Slovensko, na tie rúška. Ja na vašom prípade by som dal na hlavu hrniec alebo žehličku a chodil so žehličkou. Nie je sranda, fakt. Chudák Slováci, no ja vás ľutujem, lebo tak, jak vy ste tyráni a tá vaša diskriminácia tam je, no viete aspoň, čo to je diskriminácia. My Romovia sme celý život diskriminovaní, nemôžeme nikde chodiť, furt sedíme doma, máme zákaz do baru, zákaz na diskotéky, do spoločnosti máme zákaz. No a teraz aj vy, moji gáčovia, máte všade zákaz. Aj vy musíte sedieť doma a pozerať na stenu do blba, hej. Proste už všetky seriály, všetky filmy ste videli, už nemáte kde pozerať. Takže vítajte v našom svete, toto je diskriminácia, o ktorej my furt stále rozprávame. Toto je presne tá diskriminácia. No, veľa šťastia, zdravíčka vám prajem. Dajte sa dokopy, ľudkovia. Daj, ak to prežijete, daj, ak to rozchodte. Dúfam, že prežijete dosť veľa Slovákov, lebo kto bude chodiť do roboty, viete, jak Slováci, tak to musí aj pracovať. Nemôže každý sedieť na benefitách, tak to musí aj makať, tak to musí pracovať. Takže ja sa len modlím, že by ste žili veľa roky, že by ste boli zdraví, šťastní. Takže taký to krátky live pre vás. Takže dávajte na seba pozor a chráňte sa.
Čaute. Krásny deň vám prajem. Chcete trošku vidieť Londýn, vám ukážem. Tá mŕtva aj tu je teraz, lebo to len teraz som ráno stal. Čakám, a ja tu na kamaráta. Počkajte trošičku, vám ukážem. Ale jak sa otočí kamera? A vidíte, aj tu teraz je to ešte všetko zavreté, lebo slabý čas je, slnečko máme. To počasie je také fajnové teraz, počasie. Ale už tam vidím, že už sa blížia mraky, takže... Ale vidíte, tu ľudia nenosia masky, takže... Každý na to jebe, s prepáčením. Prázdne, prázdne, aj tu je teraz. Vidíte, že je prázdne. Tak za 20 minút by sa to malo otvoriť, no o tej 10. tak by to už mali postupne otvárať. Ale chcel som vám ukázať ľudí, že nenosia ľudia masky tu na. Ale ak naschvál, nikto tu nie je. Sorry? Yeah, I'm waiting because I'm working here. Yeah, I'm working here. Yeah, I'm going. Oh, yeah, thank you very much. Jebane, by se pobilo. Ty chorota, pokud... Yeah, I'm parking, don't worry, my brother. Jebane, by se pobilo. Čapaty mi po kotu chcel dať. No, predstav si. Ja by si dal, čekaj. Takže vidíte, musím riešiť skoro ráno takéto veci. Hej, pekné počasie u nás. A už nech sa uteplí. Aj u vás bude na Slovensku za chvíľu teplúčko. Prečo tu máš auto? Počúvaj to, hovorím to, ja tu robím, tu pracujem. Len čakám, kedy to otvoria. Klamíňom, trošku som zaklamal. Ale... A viete, ak my Romáci trošičku musíme... Trošičku, no. Dane Romane, zná Romale! Pokuta ma kamňa, ten del dili ňajl. Peram nakel, peram tam ja debu, učíkeram, užaram. Kana pundrolo, I'm working here. It's my job. A, tá tu v Londýne, hej, tá tu 130 libre dostaneš, nec fleku. To je najmenšia pokuta, hej. 130, ináš tu máš 180, 250, hej. Takže dvakrát, trikrát si rozmyslíš, kde zaparkuješ auto. Ale ja som s tým ani nepočítal, že by tak náhodou, že tak rýchlo by prišiel. Lebo ja som len vystúpil z auta, tak som zrobil taký krátky live pre vás. A on ten kokot sa hneď na mňa pustil, vidíš, neviem z jaké piči vyšiel. Ale ten čapatý už by išiel dávať pokutu. Alan Dalemič. No, takže tí, ktorí ste rozumeli romsky, toto je dobre. A tí vy gáďovia moji, keď neviete romsky, tak sa učte, lebo to je druhý najlepší jazyk na svete. Prvý je angličtina a potom je romský jazyk, takže sa treba učiť, lebo s romským jazykom sa dostanete všade. Lebo tento romský jazyk je internacionál, takže tento vie romsky a s každým jednom Romom sa rozprávaš po celom svete. No, na zdravičku dáme sebe pitnú vodu. Aj bosmenný som. Budem. Pijom si krapáni. Tá hej, tá vidíš, skoro ráno mi chcel dať. Tá vidíš, na toto sú otvorené. Ale že by ich otvoril obchod, že by som si kúpil cigarety, tá ne, do piči s nimi. Bo vybijem ten obchod. Dva kopačky má vaši a už je otvorený. Piči. Ešte furt má zavreté. A ešte není 10 hodín, tak ešte musím čakať, vieš, lebo tu kupujem cigaretu od môjho kamaráta, priateľa, dobre ceny má. A už dosť dlho tu chodím kupovať, vieš, takže je aj môj dobrý kamarát, takže počkám ešte tých 10 minút na ňo. Tak, kúpim cigarety a idem vybavovať veci, čo mi treba.
Seba, zdravím vás. Ja na tom Instagrame znáte, jak ja znám chodziť. Ja aj devla, míro, ta len mešac mám otvorený, cigáni moji. Gáčovia moji osprostení. To len mesiac mám Instagram otvorený. Ja s ním ani neviem robiť, ani tlačí gombík, neviem, kde sa čo robí. Čavale, tumen. Vígos, nemám cigarety, viete, ak ja nemám cigarety, koniec, potom lámem všetko, aj steny, všetko. A ešte vydržím 10 minút. Jo, pokutu mi chcel dať ten štírak. Ste videli v priamom vysielaní? Ten lelenc, ja by som mu dal jednu tak, ten z písky, normálne na písky Nike by som mu tak zrobil. Nike, tak, promu, šmíku na písky by dostal. Lelenc jeden. Skoro ráno má ide vytáčať. Seba, zdravím. Prosím vás, niečo napíšte, lebo ja to vôbec ani nevidím. Vôbec funguje ten internet. Môžete to pozdieľať niekde, dá sa to zdieľať vôbec toto, alebo nejak tak, ja neviem, či tu je otvorené, alebo či mám pre priateľov, neviem, lebo to followovanie nejako, ako by zaspalo, toto followovanie tu na. Neviem, jak sa to robí, vôbec neviem, jak to sa robí, ty vole. Niekto, kto vie robiť s tým Instagramom, kto má čas, tak nech ma naučí, nech mi volá, nech mi to vysvetlí, jak sa robiť s týmto Instagramom. Aké máš auto? Tá Mercedes mám, nie? Som musel vymeniť tamto, tá čať som si zobral teraz. Bo už rok a pol nepracujem, nie? Stratovi som skoro 40 tisíc. Za rok a pol som stratil 40 tisíc. Človek nemôže si zobrať, ale v júni zoberiem naspäť nové auto si. 6-7 mesiac zoberiem nové auto zase. 800 splátka každý mesiac. Nové. Ten COVID nás poriadne dojebal. Ja to vôbec nevidím. Píšete tie správy, alebo ne? Jenka mi píše vo Facebooku. Palažova. Dobre, ľudkovia moji, končím, lebo mi na Facebooku píšu ľudia. Neviem ja s tým robiť, vieš, Instagramom, neviem. Lebo na Facebooku je to ľahké, dáš to aj... Aj na stránky to máš, vieš, ja mám ľudí, čo to dávajú na stránky, určité stránky so mnou, ktoré sú ako so mnou, tak dajú to na stránku a takisto to, viem to ja zdieľať, vieš. Ale tu neviem nič, tým Instagramom neviem nič, tu som normálne v piči z toho. Neviem, kto to je, neviem, chlapci, neviem. Pozdravujem vás všetkých vás pozdravujem, gáčovia moji, bo vidím, že dosť veľa gáčov tu chodia. Na ten Instagram, naši Romovia používajú Facebook, hej. Ja tiež by som nebol na tom Instagrame, ja môžem poďakovať Natali, hej, ona Natali furt mi hovorí, no byť na Instagram, iť. Hovorí moja, ja s tým neviem robiť, naučí sa, hovorím, ja nemám na to čas učiť sa, hej, ja musím ísť hneď rovno, že nemám čas na to, že by som sa učil, ale určite by som si dal poradiť, alebo keby chlapci mi poslali do Messengeru nejaké videá, že jak sa to robí, alebo, neviem. Ale nájdem si to na YouTube, fakt, že keby som chcel, tak to nájdem. Na YouTube by som išiel a tam to máš všetko. Ja som väčšinou na Facebooku. Viete, môj Facebook je Milanský Norbert, takže väčšinou som tam. Norby, pozdrav chlapcov zo skupiny Lesný duch. No zdravím vás, Lesný duch, čaute. Neviem, kto ste, ale Lesný duch je... Super meno máte.
skupina. Miška Fontána. To sa nedá vôbec zdieľať, že keby ste to pozdieľali vy dakde. Nedá sa to vôbec zdieľať. Ja 5 ľudí som v živote nemal. To mám 5 ľudí teraz. To nemyslíte vážne toto. Asi hej. Asi hej. Kurvy ma zablokovali na Facebooku. Guta by ich zobral a stále ma len blokujú, kurvy jebané. Ešte aj tu me zablokujú na Instagrame. Facebook je lepší, vieš, viac cigánov tam máme, hahaha. Vieš, že hej. Alebo vedia to robiť naši Romáci, vedia pohybovať sa, aj starší ľudia naši sa vedia pohybovať už na tom. A Facebook je zaujímavý, lebo už Romovia, my Romovia si robíme tie čísla. Takže dá sa s tým spolupracovať, nesme závislí na nikoho. Takže tie čísla si vieme my už robiť. Podporiť Roma vieme, lebo čísla sú vysoké, takže tie čísla si vieme ich dohodiť my sami Romovia už. A to je pekne. Komentujeme, zdieľame, píšeme. Ale bohužiaľ medzi s nami sú aj to tí rasisti a fašisti gádžovské hlavy, ktoré dávajú blokáciu a skrze nich som furt zablokovaný, bo furt dávajú na mňa sťažnosť. Tu je moja láska Natalie, moja kráľovna. Tu je ona. To ten Instagram je jak Facebook. Slabé to je. Neviem, ja som zvyknutý na Facebooku. Ale na Instagrame mám dobrých ľudí a priateľov. Mám asi 20 ľudí, s ktorým som v kontakte. Lebo na Facebooku som ich nevedel nájsť. A mám ich tu na, takže kvôli tomu je dobre mať ten Instagram z jednej stránky, lebo kvôli ľuďom, nových ľudí a priateľov mám tu na Instagrame a dobrých kamarátov a priateľov. Takže je to super. Spoznal som nových ľudí. Ale na Facebooku je oveľa lepšie. Viacej ľudí tam mám a lepšie sa tam žije na tom Facebooku. A kde do let. Hej, tá Natáša, niekto mi písal nejaký žrac. A že mám pozdraviť nejakú skupinu, nejakú lesný, ani neviem, jak to tam bol, som zabudol. Poď do lajfu moja, pošli mi žiadosť. Poď eduka sa, jak vyzeráš, už lepšie ti je. Kráľovna moja, poď do lajfu. Kristínka, ahoj, zdravím ťa. Lesný duch. Hej, oni, lesný duch, nejaká skupina, lesný duch, hej. Dávaj do lajfu, Natáša, dávaj, hej, ide suda. Čakám, kedy otvorí kokot ten obchod, čak už nemám čo fajčiť. No piči more, prídeš aj bitku dostane odo mňa. Tá nebal by som cigarety, ale tá žene došli cigarety, tá ráno pri káve mi fajčila. A ja teraz budem fajčiť palec. Len aby neprišiel, ak miluje o pol jedenástej. A ešte počkám, ešte 5 minút, 10 minút počkám, keď neta pôjdem inde kúpiť. Jebem na ňo. Natali, pošli mi toto, jak sa volá. Dávaj do lajfu, kráľovna moja, princezna. Facebook je oveľa lepší, tu je nuda s vami. Nudím sa tu na. A pustím vám cigánske čardáše. To chcete. Nejakou brinzára vám pustím, počkajte, nejaký brinzár, idem ho hľadať. Nejaký brinzár, či tu je zapojený. Takže túto skladbu chcem venovať.
Počkaj, tebe budem venovať teraz. Musím si stiahnuť skladby. Takže strejdo. Sú dosť smutné pesničky. A čo? A je tu jar! A zdravím
moje milované Košice a všetkých ľudí Košičanov. Veľa šťastia, zdravia a buďte silní. Speciálny tento live venujem pre vás a túto skladbu takisto. See you next time. Čaute.